Ako sa dnes cítite a aké sú vaše pocity a ako sa tešíte na celý program? Teším sa veľmi, pretože idem vlastne druhýkrát, odkedy sa trošku zmenil môj život do spoločnosti a idem prvýkrát so synom na OTA, tak sa veľmi teším. A koľko taká príprava trvá na takého OTA napríklad? Roba, výber robí, make-up a vlasy? Viete čo, no tie šaty som si kúpila vlastne minulý rok v decembri a vlasy mi robili dneska asi hoďku a namalovať som sa skúsila sama, tak dúfam, že to dopadlo. Vyzerá to super. Dobre. A vlasy, prečo ste sa rozhodli pre nový image? Lebo som sa rozhodla, že budem teraz žiť iný život.